Dakle, podobni prehrešok mal dosta dištanc a jeden branec. Na Uralskej priehrade mali branci sústredenie. A taká učnica z nedalekej učňovskej školy sa medzi nich zamotala a otehotnela. Zamotala a otehotnela. Dostala sa medzi ľudí. Otehotnela a keď potom ju vyšetrovali a pýtali sa jej, že ako sa to stalo, tak ona povedala, no poznámosti. A že ako poznámosti, tak ktorého z tých brancov ty poznáš? A ona tak mala rukou sa zasmiela, všetkých.